Partnerská láska. Je to troška iná ako len obyčajná láska. Je to splynutie dvoch srdc. Ak je to úprimná láska, je to tam, energie sa spoja. Láska na prvý pohľad je asi tá najkrajšia. Áno, pre mňa je, nakoľko som ju zažil, prežil, precítil a ďakujem za to. Vesmír mi ukázal a je to nádherné, neopísateľné zažiť. Áno, je to tam a funguje to. No nebuďte zúfali či smutní. V prípade, ak tá láska na prvý pohľad nie je obojstranná. Boli to, ja viem. No vyplačte sa a bude to dobré. Viem, v srdci vám to ostane navždy, to je super, ale v dobrom. Nič nemení na tom, aby ste možno ostali len kamarátmi. Aj to je super, tešte sa. Neberte to tak, že vám nie je prianím. Berte to tak, že ste to zažili, viete to cítiť, cítite to a to je na tomto najkrajšie. No nič nie je len tak. Možno sa váš osud spojí a možno vám len niečo ukáže. Každopádne je to energia lásky a učenia. Tešte sa z toho, že ste to dostali, že ste mali možnosť to cítiť a že viete, že vo vašom srdiečku je ešte pre niekoho miesto. Zmestí sa tam veľa ľudí, no len jeden správny.